Ahojte, minulý týždeň sme začali tému dlhovekosti. Tento týždeň si prejdeme ďalší pilier dlhovekosti a to spánok. Spánok sa častokrát pokladá za najväčší luxus. To luxus vôbec nie je a naše telo potrebuje spať čo najviac alebo optimálne na to, aby sme žili dlhšie a kvalitnejšie. To znamená, čo môžeš spraviť preto, aby tvoj spánok bol kvalitný. Chceš spať ideálne viac ako 7 hodín, je preukázané, že keď spíme menej ako 6 hodín, tak máme väčší risk na diabetes, kardiovaskulárne ochorenie a na demenciu. Čiže čo robiť preto, aby sme spali kvalitnejšie a lepšie? Chceš chodiť spávať v rovnaký čas a vstávať v rovnaký čas, cca pol hodinka hore-dole. Chceš spať v chladnej miestnosti, cca 16 až 19 stupňov Celzia. Chceš vyblokovať čo najviac denného svetla. Nechceš si scrollkovať pred spaním, ideálne hodinu až 2. Pokiaľ si potrebuješ scrollkovať alebo pracovať, tak existujú okuliare, ktoré vedia vyblokovať nejakú formu modrého svetla. Nechceš jesť veľké jedlo hodinu pred spaním, ideálne tie 2 hodinky, ale niečo malé, tekuté si kľudne môžeš dať. Okrem týchto vecí chceme sa vyhnúť kofeínu po 14. hodine. Chceme sa vyhnúť alkoholu, čo je najväčší narúšač nášho spánku. Keďže stávame v rovnaký čas alebo cca rovnaký čas, chceme výjsť na denné svetlo čo najskôr. Chceme zakomponovať pravidelný pohyb a chceme sa vyhnúť obrazovkám. A určite, keď si chcete zdriemnúť cez deň a máte na to priestor, tak nechcete mať dlhšie zdriemnutie ako nejakú pol hodinu, maximálne hodinu. Pre tých, ktorí si chcú monitorovať spánok alebo si monitorujú spánok, je veľmi dôležité si monitorovať dĺžku hlbokého spánku, ktorý slúži hlavne na fyzickú obnovu, kedy sa vylučuje rastový hormón, srdce sa ukludní, imunitný systém sa zreštartuje. A chcete si dávať pozor na tzv. REM spánok, kedy väčšinou snívame a ten zase slúži na takú mentálnu obnovu a lepšiu emočnú stabilitu. To znamená, keď ja spím málo v hlbokom spánku, nemôžem veľmi očakávať to, že môj metabolizmus sa bude adaptovať napríklad na záťaž. Alebo keď spím málo v REM spánku, čiže si skrátim napríklad ten spánok ráno, nemôžem čakať, že budem krásne emočne stabilná.